Na medzinárodnom strojárenskom veľtrhu v Brne pred 1,5 rokom sme toto auto obdivovali poprvý raz. Modernizovaný výrobok z AZNP Kvasiny dostal vtedy aj nové meno Škoda Rapid. Zaujíma nás, ako spĺňa náročné požiadavky súčasnosti. Aký je záujem o vozidla Škoda Rapid? Podľa našich informácií medzi motoristickou verejnosťou je o vozidlá Škoda 130 Rapid pomerne veľký záujem. Žiaľ, musíme aj konštatovať, že ich dostupnosť je prakticky v prvom štvrťroku malá, viac menej dá sa povedať, že nemáme na trhu žiadne. A aká bude situácia v budúcnosti najbližšej? Pre budúcnosť sa javí, že by mohli byť pre budúcnosť vozidlá Škoda 130 dostupné na tuzemskom trhu. Súčasná situácia viaže celú výrobu prakticky export do nesocialistických štátov. Národný podnik Bratislavské automobilové závody vznikol 1. júla 1971 na základe uznesenia vlády číslo 84 o rozvoji výroby osobných automobilov. V apríli 1974 sa začala výstavba prvej časti karosársko-montážneho závodu v Devínskej Novej Vsi. Investičným nákladom 4 miliardy korún sa na ploche 2 km štvorcové začala rodiť najväčšia automobilka na Slovensku. Po dobudovaní sa zaradí k najvýznamnejším výrobným základniam nášho automobilového priemyslu. Vybrali sme náhodne majiteľov vozidiel Škoda Rapid. Všetkým sme dali jednu spoločnú otázku. Splnil tento špičkový výrobok vaše očakávania? Tak s týmto vozom som spokojný. Povedal by som, že viac ako som očakával. V prvom rade je to veľmi pohodlný voz, ktorý nevyžaduje zvláštnu námahu pri jazde. Spomeniem pomerne veľkú priestrannosť za volantom. Riadenie je veľmi dobré, ľahké, presné. Hlučnosť nie je nadmieru veľká a povedal by som, že pri určitých rýchlostiach, najmä väčších rýchlostiach, keď je zaradená 5. rýchlosť, je to veľmi príjemné väzenie. Ja som celkom spokojný a keď by som to mal zhrnúť, ja sa na tom aute rád vozím. Bohužiaľ musím povedať, že som veľmi sklamaný, lebo skoro 10 rokov vlastním 110 R-ku z Kvasín. Najazdil som 220 000 km na nej a dodnes jazdím s tým vozom a som spokojný. Ale bohužiaľ v lete v Rumunsku mi to Rumúni povabrali a 2 mesiace som mal to auto odstavené a ja potrebujem týždenne jazdiť na služobné cesty do Maďarska, tak som si kúpil tento voz. Sice je poriadne drahší, ako tá R-ka bola, ale od tej doby som mal s týmto autom kalváriu. Jednak dosť ťažko sa zháňala, zohnali sme ju v Komárne. Ako model 86 som si myslel jednak, že to bude mať 5-stupňovú prevodovku. Samozrejme nemá. Dozvedeli sme sa, že je to ako z bratislavskej Basky auto. Sice neboli nejaké dobré chýry už o tých autách, ktoré sa tu vyrábajú, ale zaujatý som nebol, nemal som dôvod. Po 3 dňoch trocha napršalo, z auta som mal kúpalisko. Boli spadnuté tieto okná, tie napravili, opravili, ale voda tiekla ďalej. Ešte raz opravili, vraj tam nejaká hadička bola prasknutá. Teda 3-krát opravili to zatekanie, ale tej vody ešte bolo aj minulý týždeň, keď už auto zobrali pracovníci závodu na telefónny dotaz, keď sme volali ako súdruhovi riaditeľovi, veľmi promptne reagoval, auto zobrali aj vrátili, ale bolo aj iných starostí s týmto vozom. Štarter nešiel, tachometer sa pokazil, olej vytiekol,
A všetko ma asi ani nenapadne, lebo poznámky som si nerobil, ale veľmi veľa nepríjemností som mal s tým vozom a musím povedať, že skoro viac som mal od októbra, keď som to kupoval auto v servise ako doma. Rád by som vám povedal ešte nejaké maličkosti, napríklad všimnite si tieto kolejnice tuna, to sú tak ostré, že som si dvojonohaviz už na nich roztrhal. Potom ďalšia vec, tu keď zapínam motor, štartujem s vozom, zvlášť keď mám povedzme rukavice, nemám nejaké veľké ruky, ale okamžite mi idú stierače, vidíte? V októbri 85 sme kúpili Škodu Rapid 120. Po skoro 4-mesačnom používaní tohoto auta sme veľmi sklamaní. Nakoľko kúpili sme ho v Komárne, po ceste do Bratislavy sa pokazil tachometer. Ďalší týždeň sa pokazilo kúrenie. Nehovoriac o tom, že nebolo možné zatvoriť dvere, nebolo možné zatvoriť kufor. 2. januára sa otrhlo plynové lánko. Týždeň na to sa rozsypala spojka. Potom nebolo možné zaradiť 1. a 2. rýchlostný stupeň na tomto aute. Taktiež brzdy sa mi zdali neúčinné, tak som bola v servise. 3-krát už nám vymieniali brzdový valec a stále brzdy sú v takom stave, že sú neúčinné. A bolo nám doporučené, aby sme dali auto do basky, kde nám musia teraz zistiť, kde je vlastne závada, že nie je možné používať tieto brzdy. Takže vzhľadom k týmto závadám, ktoré sa v tomto aute opakujú, sme dospeli k záveru, že to auto nechceme, že teda urobíme všetko preto, aby sme auto vrátili a stratili sme k nemu absolútne dôveru.